Štefan Boleslav Román, významný slovenský národovec, grécko-katolík, mecén, predseda Svetového kongresu Slovákov, ale aj významná osobnosť slovenskej emigrácie druhej polovice 20. storočia, má dnes odhalenú bustu tu v Novom Ruskove, jeho rodnej obci. Bohužiaľ, slovenskej verejnosti jeho osobnosť je trošku neznáma, alebo možno až zabudnutá. Nie je to správne, lebo tento človek je na rovnakej úrovni ako iné významné slovenské národné osobnosti. Môžem smelo povedať, že je rovný Andrejovi Hlinkovi, Martinovi Rázusovi, Alexandrovi Dubčekovi, Ľudovitovi Štúrovi či Milanovi Rastislavovi Štefánikovi. Postavil sa na čelo slovenských národných a štátoprávnych snách v čase, keď Európa a svet bol na pomyselnej križovatke. Svojou autoritou, podnikateľskou činnosťou, ale aj národným aktivizmom ozrejmoval tú slovenskú štátotvornú cestu v západnom svete. Ak by sme ho chápali len ako uranového kráľa, bolo by to veľmi málo. Pred súdom slovenský dejin je dôležité hlavne to, že svoje nasadenie prospech slovenskej národnej veci urobil úplne. Nemusel ako podnikateľ sa venovať v podstate, už ako som povedal, zrelý muž tejto otázke, tak ako mnoho úspešných Slovákov, ale rozhodol sa, že spojí svoje presvedčenia, svoju cestu aj s tým národným, aj s kresťanským. Myslím si, že mal by byť daný za vzor pre slovenskú inteligenciu dnes a pre slovenské politické elity a každý školák, každý študent by mal poznať život a dielo Štefana Boleslava Romana, rodáka zo Zemplínskej obce. Hneď po novom roku sa to začalo riešiť, tá výstava tej busty a všetko okolo toho, takže vďaka aj poslancom a občanom obce, ktorí priložili ruku k dielu, pomohli dosť veľa. Je to posta a som rád, už včera sme to videli, keď tá busta tam ustala, že zastavili auta a okolo idúci už zastavali, takže zase naša obec bude trošku viac v očiach bežných ľudí a ľudí, ktorí cestujú cez obec, tak si spomenú, že Nový Ruskov je tam busta Štefana Boleslava Romana. Za pomoci Matice slovenskej a tam bola veľmi dobrá komunikácia, takisto občania, poslanci,